Náš hotel Lanzarote.
Ustávame petku. Ale nieká jeho pisky. Jo, už aký teplo. Daj dneska 30. Jedna. Samo, ja som vám dala výrivku, je výrivka, to dneska je oký kodne. Where's Sal? A ty, kde sú ty kemločky po mora? Všetko si kde ja mám dať tam. Kampion z Bianu kde. A mu kun da hot. No, kde ma za no pani, pa. This one, on the side. Nice. Hoca anne, čo je ono, čo je ono, čo je ono? Hoca, kada je to, dáme toto to teraz v Andoforos, kada tati pen. Ani na ijam peske kaj se koleso te... Začo ideme do vody, ale načo ďa hneď si sa? Ďaha dá divé hneď na 100%. Ča neviem, či teraz, lebo dá pes na to tedy chynal. Let's go have some drink. Some beer. A mandelovina som tak. Kade pesky však, okej, kode im voľne pálal, še pesky giam tebe šo sika. Kade čakám od tej žalnej, kade vyrúkica. Ja môžeme si aj tam sadbu, nemusíme tu